Ale Marian má, vieš, tak, ale on má taký komentár, Lebo slepí z Korina, keby sme išli skradnúť. Počujem, a tak to by mi to nevadilo. No tak to vravím, že to by sme už boli presvedčení na pláne. Ja som zajete kráľu bez plánu. Vieš, ako sme slepí z Korina kráľu? Kurva, chlapčok. Tomáš. Kompe servis. Dík, brácho. Kompe servis. Ty, kokos pojebaný, prašivý pes, kojos prašivý, austrálsky kojos. Prestávka. Prestávka. Ideme.